Takže čau, ja som Kubo, ja vítam ďalšieho videa, tentokrát je Minecraft a je to z nového modpacku, ktorý už dúfam, že vydrží ako séria a trošku dlhšie ako 2-3 diely, pretože je to taký technický modpack a to ma celkom bavilo a som ho skúšal a vyzerá celkom pekne. Tak modpack, keby ste sa chceli stiahnuť, tak vlastne hrám cez Technic Launcher a modpack sa volá SMS Plus. Keď nezabudnem, tak vám dám do popisku link na stiahnutie. Tak ešte k tomu, že nevychádzajú nejak často videá, tak to nie preto, že by som nechcel, ale preto, že nestíham. Ja mám pretočené, ale keďže mne nefunguje mikrofón, pretože mám Windows 10 a nejako mi to tam nejde zapnúť a proste štrajkuje, tak ja keď dodatočne nahrávam zvuk k videu, ja som to robil aj tak, že som položil kameru a na kameru som nahral zvuk, ale to nebolo dobre, pretože sem tam bolo počuť, že tá kamera sa trošku posunula, ak som buchol alebo tak a proste ten zvuk bol zlý, horší ako toto. Čiže ja vlastne teraz sedím pri stole a snažím sa to dodabovať cez mikrofón, akože na slúchadkách, pretože normálny mi tiež nechce fungovať. A nerobím to na notebooku, ale na telefóne, pretože ako som hovoril, na notebooku mi to nejde. Čiže asi tak trochu pochopenia, pretože prečo nevychádzajú videá a k tomu ešte škola, čiže no, nie že som sa musel učiť, ale mám učiteľov, akých mám a niektorí trošku preháňajú, si myslia, že keď sme doma, tak nemáme čo robiť a nemáme voľný čas. No až nie, že nemáme voľný čas, ale že máme málo toho domácich a učenia, tak napríklad z angličtiny, ty kokos, učiteľka chce volať na obed o 12. asi ide minulé dať, že sa idem nájsť na obed a nie. Ona akurát vtedy zavolá, keď som jej povedal, že tak hej, akože to nejde, ja si chcem zavolať, ja si chcem zjesť obed v kľude, hej, tak nie, no proste ideme volať. No tak ale, ty kokos to trochu už nahlavuje. A keď chcete kľudne môžete napísať do komentárov, či to máte tiež tak, alebo inak. Kto so mnou cíti, tak tiež niečo napíše do tých komentárov. No a ja si niečo naťažím a potom sa vám ozvem. Tak zatiaľ čau. No čiže ja už mám niečo naťažené, našiel som tam, tuším, že nejaký iron a urobil som si z toho brnenie a niekoľko pecí, pretože som tam toho naťažil. Máme nejaké jedlo, toto všetko som akože naťažil, tam niečo trochu, ešte tu mám koper sa mi páli a verte mi, áno, všetky tieto orečka budeme v tomto modpacku potrebovať, pretože ako si v druhom diele ukážeme, tak ja som chcel spraviť digger, akože takého robota, ktorý by dával skopal veci. Vy ste mu určili, čo by kopal a on by to vlastne kopal. No ale veď sami uvidíte, či sa mi to podarilo alebo nie. Druhý diel vyjde hneď potom to, lebo mám to pretočené, ako hovorím, len to treba dodabovať, čiže tak. Keď si naťažím nejaké drevo. No a pardon, ale som celkom unavený, preto sa to snažím dodabovať v noci, aby som to už v útorok mohol vydať. Neviem, či to vyjde v útorok, či sa mi to podarí, ale tak dúfajme, že áno. A keď nie, tak to vyjde v stredu ráno alebo niekedy večer cez útorok. Inak keby ste sa čudovali, že prečo tak pomaly kopnú stromy, tak to je kvôli tomu, že je tu trikapitátor, ako ste si mohli už niektorí všimnúť. A neviem prečo v niektorých modoch, s niektorými modami na trikapitátor to ide rýchlejšie, s niektorými zase pomalšie, ale ja si myslím, že to je dobré, že nemusím tie stromy ničiť po jednom a tak. Čiže za mňa super. Tak ja vám tu hodím asi nejaký timelapse, ak si ešte naťažím nejaké tie stromy a pozabíjam pár oviec, lebo to bude asi trošku na dlhšie, čiže máte sa na čo tešiť.
No, čiže ako ste mohli vidieť v timelapse, ja som si naťažil nejaké drevo, nejaký kameň a dal som si vypekať sklo a to z jedného prostého dôvodu, ideme si postaviť dom. Čiže ja si myslím, že vám asi ukážem základné obrysy, ako bude ten dom vyzerať a potom vám tam zase hodím timelapse, ale nečakám, že ten dom dostávam v tomto dieli, pretože ešte strechu treba a toľko dreva určite nemám. Vlastne to, čo som naťažil, to už som aj buď spálil, alebo z toho niečo vykraftil, alebo ho postavil takto do kolečka. Čiže tak rozmýšľam, lebo vlastne to drevo bude vidno zvonku, či tam nedám len kameň, ale čiže vlastne ja to teraz obostávam takto do kolečka celé kameňom. Asi bude. Asi nemyslím, že ten dom bude nejaký extra pekný, ale zase bude užitočný, pretože aspoň v noci nás tu nebudú zabíjať monštra a tak. Ako som zisťoval, tak vlastne v tomto modpacku nie sú len technické módy, ale aj nejaké tie monštra. No čiže asi základný obrys, ako ten dom bude vyzerať, ste videli, no a tým pádom si myslím, že takto by som vám sa mohol hodiť timelapse a uvidíme sa potom. Vy už uvidíte až v ďalšom dieli, pretože mne už pomaly dochádza kameň, veľa mi ho už neostalo, čiže si ho pôjdem naťažiť a myslím, že to pre tento diel bude všetko. V ďalšom dieli, ako som povedal, sa budeme sa snažiť vyrobiť digger, uvidíte ako to dopadlo, či sa mi to podarilo alebo nie. Ak sa vám video páčilo, môžete nechať like, poprípade dať aj odber. No a ja sa s vami lúčim, tak zatiaľ čau.